Ja som ešte nemal zapnuté. Ty si iné hovado, akože. Robo. Ty brďo. Dobre. Skús to zopakovať. Robo, ty si to vymakal. Skoro. Ten bol na plochu. Keby to bola iba náhoda 2 razy do sebe? 4-krát si to dal. Nechaj trafí. Buddy, ty sa tam moc nehrň, Buddy, no. Budú sem včepili pucho. Tak nie. Veď mi iba nemusí. A vidíš, už mi tam... Ukáž, čím si to hádzal. Blízka, však to nevidím. Jaj. Tu som mal pot. Áno. Tak to išiel, proste tam ostával a... Ukáž nôž, nech nafilmujem. OK. Tak ešte posledný. No vidíš to, a naposledy ho tam máme.